Ahojte všetci, dobrý deň, tu je Braňo Čurý z Kasovie Realitas. Dnes vám ukážem moju ďalšiu nehnuteľnosť, ktorú mám v predaji. Nie je to Avpark, ktorý sa nachádza za mnou, ale 2,5 izbový byt v jeho tesnej blízkosti, konkrétne na Palarikovej ulici, ktorá je považovaná za jednu z najlepších lokalít v Košiciach. Takže ak vás takýto byt zaujíma, nech sa páči, poďte sa pozrieť. Vítajte už v spomínanom byte, ktorý sa nachádza na 13. poschodí, má výmeru 65 m štvorcových. Skladá sa z detskej izby, spálni, obývačky, kuchyne, kúpelky a dvoch balkónov. V obývačke spojenej s kuchyňou sa nachádza aj jedalenský stôl, za ktorým si môžete spoločne vychutnať jedlo so svojou rodinou. Ktoré si pripravíte v tejto kuchyni, ktorá je kompletne zariadená a nachádza sa v nej rúra, sporák, mikrovlnka a chladnička. Nachádzame sa v priestrannej spálni, kde sa pohodlne zmestí manželská posteľ, ale ostáva v nej aj dostatočne veľký priestor napríklad na pracovňu. Takže ak vás táto ponuka zaujala a tento byt sa vám páči, ktorý je naozaj v skvelej lokalite, kde je výborná občianská vybavenosť ako Outpark, centrum mesta, MHD, rôzne obchody a služby, tak neváhajte a ozvite sa mi. Ďakujem za pozornosť a želám pekný deň. Dovidenia!